prišiel ten nešťastný čas spred roka, kedy vlastne začali tie bolesti chrbtice do pravej nohy. Jej to vystrelovalo, tá bolesť. Stále viac a viac. Chodili sme dosť hore-dole po doktoroch. 3 mesiace v kuse. Vo viacerých ambulanciách ju obvinili z toho, že simuluje. Že čo môže takému mladému dievčaťu byť, vyslovene si žiadala len jedno vyšetrenie, ktoré by mnoho odhalilo. Potom jej spravili to CT-čko a keď sa zistilo, čo našli, poplach a potom sa začalo konať. A žena tvojho života bola tebou i vraj o ruku požiadaná? Áno. Urobil si to už v čase, keď si vedel, že ona má rakovinu? Áno. Budem s ňou, nech sa deje, čo sa deje. Viem, že ju ľúbim, ľúbiť ju budem a chcem jej pomôcť so všetkým, ako budem vedieť. Keby som mohol tú jej bolesť zobrať na seba, tak ju zoberem. Všetko. Došlo v júni k operácii a bolo jej povedané, vezme sa pravdepodobne časť panvy? Áno, lekár jej to vysvetlil. A ten nádor? Operácia trvala 12 hodín. Povedali nám, že počas operácie jej skolabovali ľadviny, mala problémy so srdcom, ľudské museli amputovať nohu. Celú nohu, pravú, pánvovú kosť, bedrový kĺb a má nahradené spodné 2 stavce chrbtice. Zavolala mne, ja som nevedela dýchať, to každý musel potom rozdýchať nejako. Ako zareagoval Miro? On sa k tomu postavil. To, ja neviem, to by iný chlap neurobil. Mira hovorí, že pred pár mesiacmi som niečo urobil, ale nebolo to kompletné. Ľudská, tebe už som to raz povedal a poviem ti to znova. Nech sa stane, čo sa stane, budem vždy stáť pri tebe. Preto som ťa aj požiadal o ruku. Preto by som ti chcel dať toto. Požiadal som ťa o ruku medzi štyrmi očami a toto som ti chcel dať takto, keď budeme všetci spolu. Tak krás. Potvrdenie toho, že ťa budem ľúbiť, nech sa stane čokoľvek. V prvom rade chcem vám poďakovať obidvom, že ste nás držali vo všetkom, že vždy ste nám proste pomohli, keď bolo treba. Aj teraz. Ďakujem. Ďakujem, že to tak bolo. Každý deň ďakujem za to, že si pri mňa, že mi tak strašne veľmi pomáhaš. Ja si to už bez teba neviem predstaviť. Milá Lucia, máme pre teba s Mírom návrh. Ak tak veľmi chceš niesť jeho meno, ak sa tak veľmi túžiš stať jeho manželkou, tak máme všetko na to pripravené a keď chceš, môže sa tak stať hneď teraz tu v štúdiu. Hm? Samozrejme, že chce. Chceš si ho vziať? Maminky, ste v stave stať sa svadobnými mamami teraz tu a teraz? Sme najväčšou radosťou. Sú pripravení svedkovia, je pripravený oddávajúci, matrikárka, krásna výzdoba, štúdia. Máme pripravený výber šiat. Šaty, dostaňte nohy a príďte k nám. Vyberieš si z týchto šiat? Určite. Pýtam sa vás teraz, môžeme prerobiť toto štúdio teraz v priebehu krátkeho času
na vašu svadobnú sieň? Áno. Dámy a páni, začína príprava a o malú chvíľu sa vidíme v siedmom nebi pri svadbe týchto dvoch úžasných ľudí. Ľudský a Mira. Snúbenci, vážení hostia, dovolte mi vysloviť úprimné želanie. Nech dnešný deň patrí medzi najkrajšie dni vo vašom živote, ale nech sú krásne aj tie dni, ktoré prídu po ňom. Vážení snúbenci, želám vám všetko najlepšie na vašej ceste spoločným životom. Nech je vaša spoločná cesta plná lásky, porozumenia, vzájomnej úcty a odpúšťania. Pýtam sa vás, ženich Miroslav Závadský, či tu s prítomnou Luciou Valencínovou dobrovoľne uzavierate manželstvo? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta Lucia Valencínová, či tu s prítomným Miroslavom Závadským dobrovoľne uzavierate manželstvo? Áno. Ďakujem. Vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Prosím vás, máme pre vás ešte svadobný dar. Môžeme 1000 eur na prilepšenie. Rozmýšľali sme nad rôznymi vecnými barvy, dovolenkami, neviem čím všetkým, ale mám pocit, že toto je to, čo najviac teraz potrebujete. Tak príjmite to od nás ako taký svadobný dar pre vás. Dobre? Ďakujeme. Držte sa. No, priatelia, a to je na dnes všetko. Asi som celkom dojatý, možno preto, že týmto ľuďom veľmi želám, aby im to spolu vyšlo, a určite aj preto, že som to pred pár mesiacmi sám zažíval. Ďakujem vám, že ste boli dnes s nami pritom pri prvom adventnom vydaní 7. neba. Ďakujem nášmu partnerovi spoločnosti 101 Drogerie. Dnes to bolo o pomoci, o silných zážitkoch, o úžasných ľuďoch, ktorí pomáhali, a nad tým všetkým bola láska. Láska bude prítomná aj v ďalšom 7. nebi s mimoriadne silnými troma príbehmi o týždeň na druhú adventnú nedeľu. Buďte s nami pritom. Vidíme sa o týždeň.